Ahojte, vítajte pri ďalšom videu, ktoré som už dlhšie nenatočil. Bol som v podcaste u Martina Minhu v Away Days v Českej republike, respektíve v Prahe. A po tomto podcaste mi začalo na Instagram chodiť strašne veľa otázok ohľadom dresov, kde ich zháňam, aké sú hodnoty a tak ďalej a tak ďalej. Skúsim vám toto video urobiť, nahrať a povedať vám, aká je hodnota dresu, kde zháňať a tak ďalej tieto informácie. Takže, najdôležitejšia informácia, alebo najčastejšia otázka, ktorú ste mi dávali je, že aká je hodnota dresu. Ja už som to povedal vtedy aj v podcaste, hodnota dresu je asi taká, ako je niekto ochotný zaplatiť za daný dres. Samozrejme, hodnota dresu sa odvíja od toho, aký dres, aký hráč, aký zápas. Má to strašne veľa faktorov a univerzálna jednoduchá cena sa nedá len tak z hlavy povedať. Môžem vám povedať bežnú informáciu, ktorú si viete dohľadať. Napríklad posledný dres Cristiana Ronalda za Manchester United bol proti Aston Ville, popy, dlhý rukav, biely dres, sa predal za 45 000 eur. Je to vlastne ten istý dres, ktorý môžete vidieť za mnou, akurát, že to je krátky rukav a on tam mal dlhý rukav. Takže to je hodnota dresu Cristiana Ronalda, ktorá sa vydražila na stránke matchoneshop.com. A tam by som sa rád odpichol od toho, kde by som vám rád povedal, aká je reálna hodnota dresu hráča. Čiže zoberme si Cristiana Ronalda, ten odohral strašne veľa zápasov a jeho dresov je strašne veľa na trhu a hodnota jeho dresu určite není 45 000 eur. Áno, niekto to za to zaplatil, niekto zaplatil za ten dres takú sumu. Otázne je, vie ten dres za tú istú sumu predať, alebo vie ju predať za viac? A tu je odpoveď na to, že idete zbierať dresy, alebo chcete zbierať dresy pre investíciu. To znamená, že to si musíte veľmi u seba špecifikovať, či chcete zbierať dresy do zbierky, alebo chcete zbierať dresy veľkých hráčov s investíciou, že chcete ten daný dres o 5, 6, 7, 8 rokov predať. A od toho sa bude odvíjať vlastne všetko ostatné, čo chcete robiť s dresmi. Či to budete teda brať na investíciu, alebo to budete brať ako zberateľskú vec. Ja dresy zbieram, samozrejme niektoré mám a ja to volám, že investičné dresy, to znamená, že počítam s tým, že o 5, 6, 7 rokov hodnota toho daného dresu konkrétneho hráča sa zvýši a predám ju a zarobím na tom. Alebo sa môže stať, že sa tá hodnota nezvýši, nezarobím na tom a budem rád, keď ho predám za tú istú sumu, čo som ho kúpil. Aby som bol konkrétny napríklad, ja som si kúpil hokejový dres Anže Kopitara z Los Angeles Kings zo sezóny 2020-2021, tretí dres, taký strieborný. A počítam s tým, že keďže Anže Kopitar bude o rok končiť v NHL a do 2 rokov bude v Hockey Hall of Fame, tak viem, že cena toho dresu Anže Kopitara stupne. Povedal by som, že minimálne 1,5 násobok, ak nie 2 až 3 násobok hodnoty dresu, ktorý som ja za neho zaplatil. Otázne je, či ho budem chcieť samozrejme predať, alebo či naozaj tá cena vystrelí na takú sumu, že si poviem, že wow, to sa mi oplatilo, zarobil som, ale tu je to ale, ktoré chcem povedať každému z vás. Ak predám daný dres, byť konkrétne Anže Kopitara, otázne je, či budem vedieť zohnať ešte jeden taký dres. To znamená, že ak nejaký dres získate, je to váš obľúbený hráč a berete ho na investíciu, je otázne, že či budete chcieť ten dres dlhšie držať, alebo ho proste predáte a neskôr možno získate iný dres, alebo možno získate konkrétne podobný dres tomu, čiže od tohoto všetkého sa odvíjajú veci. Ďalšia otázka, ktorú som na Instagrame mal, bolo, či dres dať podpísať hráčovi. Ja som za, aby sa dres podpisoval, jeho hodnota toho dresu určite stupne, keď je tam podpísaný konkrétny hráč a veľmi zvýši hodnotu to, ak tam ten podpis bude nerušený. To znamená, bude to nejaká vlnovka, ktorú tam niekto v rýchlosti dal, čiže dávajte si pozor na to, aký dres si podpisujete, či idete do dávu medzi 100 ľudí, kde chcete dať podpísať dres, alebo máte aspoň 30-40 sekúnd na to, aby sa vám ten hráč podpísal niekde. Na dresoch zvyšuje hodnotu dresu určite podpis, ktorý je nerušený, to znamená, ten podpis je fakt pekný a hráč si dá záležať na to, ako sa podpíše na daný dres. Čiže za mňa podpis na dres určite áno, ideálne do čísla. Ak je číslo čierne a nemáte inú fixku ako čiernu, respektíve máte striebornú, tak do čísla áno, keď nie, tak
kľudne nech to je na dres, zozadu, spredu, to už nechám na vás. Stránky. Pýtali ste sa ma na veľa stránok, ktoré by som mohol odporúčiť, kde môžete dresy získavať. Matchoneshirts.com je stránka, kde môžete získavať zápasové dresy, ale pozor, upozorňujem na to v podstate každého zberateľa. Aj oni majú svoje muchy a nie vždy dres, ktorý tam napíšu, že je nosený v zápase, je aj reálne v zápase nosený, pretože si to až tak veľmi neoverujú od federácií, s ktorými majú kontrakty. A stalo sa nie jednému zberateľovi, že kúpil dres, ktorý bol v zápase nosený, ale nebol to nosený, bol to náhradný dres, čiže jeho spare alebo issue. A na to si treba dať samozrejme pozor. Určite Iconic, ktorí predávajú dresy, ktoré sú podpísané. A takisto v Anglicku, ak budete nakupovať veľa dresov je na eBay, ale tam je veľmi podstatné si pozrieť reputáciu toho predávajúceho, aké má hodnotenia, či už toho predal fakt veľa a reálne, či tie podpisy získava osobne, alebo to proste kupuje od iných, povedal by som, zberateľov, lebo v Anglicku sa tomu veľa zberateľov venuje, že podpisuje hráčov, a konkrétne po zápasoch, alebo ich proste stretne a podpisuje dresy. Dokonca niektorí robia len to, že podpisujú len čísla, ktoré až potom žehlia na ten dres, to znamená, že hráč reálne podpísal 5-6 čísiel a dali to potlačiť a potom to predávajú ďalej. Toto sú také tie základné informácie a určite vrátim sa späť k tomu, ak chcete dresy kúpať na investíciu, musíte mať výborný prehľad o tom, ktorý hráč čo získal, ako dlho bude ešte približne hrať, pozrite sa, ako dlho má podpísaný kontrakt s klubom. Ak to chcete na zbieranie, tak zbierajte kolekciu, zbierajte určitý ročník, zbierajte hráčov, ktorých máte radi a tam sa nevenujte tomu investičnému potenciálu. Skôr by som povedal, venujte sa tomu, že chcem vyzbierať týchto hráčov, toto sú moji obľúbení hráči, toto chcem zbierať a toto je to najdôležitejšie, čo by ste v kolekcii chceli mať. Samozrejme, veľa otázok bolo mať v kolekcii dres Messiho, mať v kolekcii dres Ronalda, mať v kolekcii pomaly dres Peleho, Maradonu a tak ďalej. A za mňa osobne, ja v kolekcii dres Messiho a Ronalda mám, Maradonu, Peleho v kolekcii nemám, nemyslím si, že niekedy budem mať, pretože tie dresy sú extrémne drahé a povedal by som, že už skoro nezohnateľné a zvlášť si treba dávať pozor na tie staršie dresy, to znamená presne Pele, Maradona, tých dresov veľa není. A tie dresy idú väčšinou od bývalých hráčov, čo si menili tie dresy, alebo priamo od rodiny daných hráčov, čiže ak sa objaví Peleho dres hraný na eBay alebo Maradonov dres hraný na eBay, na 99,9% sa jedná o fake. Takéto dresy na eBay nie že nepatria, ale na eBay sa objavujú iba fejky. Takéto dresy väčšinou idú do veľmi renomovaných aukčných domov, ktoré ich ocertifikujú. Priložia k tomu samozrejme buď list od hráča alebo list od rodiny, že áno, naozaj ten dres pochádza z Peleho zbierky, z Maradonovej zbierky alebo kohokoľvek iného hráča z tej zbierky a to dodá tomu dresu value, tú hodnotu. Takže aby som sa neopakoval miliónkrát, je to tak, investícia, zberateľstvo, treba to odlíšiť. U mňa je to tak, že ja väčšinu dresu zbieram. Mám len pár dresov, ktoré považujem za investičné a väčšinu tých dresov naozaj mám teda v zbierke. Pre mňa ja som to aj povedal veľakrát, kompletujem nejakých hráčov Manchester United, je to môj obľúbený klub, ale samozrejme kompletujem aj nejaké dresy z reprezentácie, hlavne Československej, potom zo solo Českej republiky a solo zo Slovenskej republiky a potom pár výnimočne dobrých hráčov z Premier League, ktorých chcem vlastniť, ktorých som videl naživo hrať alebo ktorí proste sa mi páčia, tak ich dresy v zbierke chcem mať. Ak máte nejaké otázky, ak máte nejaké dotazy, ktoré som v tomto videu nepovedal, kľudne ich hoďte do komentára na YouTube a tam nahrávam tieto videá a budem vám priebežne v komentároch odpovedať a respektíve môžem potom urobiť ďalšie video o tom, že vám odpoviem na dané konkrétne otázky, ktoré ste sa pýtali, čiže zhrnieme to, zberateľstvo, investícia trošku oddeliť, či podpis na adresu určite áno, teda za mňa hej. Ešte som tu mal jeden dotaz, na ktorý som si teraz spomenul, rámovanie dresov.
To je strašne špecifická otázka a my zberateľe dresov veľmi nemáme v láske rámovanie dresov. Poviem vám prečo. Väčšina zberateľov, ktorí začne rámovať dres, tie dresy sa počas rámovania poškodia. Pokiaľ človek, ktorý narámoval dres a ide to rámovať, teraz tým nemyslím zberateľa, ale firmu, ktorá ide rámovať dresy a rámuje dres, tak tam dávajú obojstranné pásky, ihly, rôzne veci a tým sa ten dres značne poškodzuje a stráca na hodnote. Áno, je to pravda, že rám v podstate chráni dres pred, ja neviem čím všetkým možným, vplyvmi, slnko a tak ďalej, ale za mňa rámovanie dresov nie. Rámovanie dresov určite nie. Ak ich chcete nejakým spôsobom dobre skladovať, tak ich môžete dávať do zvláštnych špeciálnych sáčkov, tie dresy sa nepoškodia. Teda nepoškodia. Stalo sa, veľa zberateľov malo problém s dresmi zo sezóny 2010-2011 Manchester United. Používali zvláštny font, ten nameset toho mena a čísla na tie dresy a keď ten dres bol v zápase nosený, tie dresy proste vodou, potom a všetkým možným, tie čísla sa začali lepiť o seba, takže tam je potrebné dosť šetrne zabaliť ten dres alebo ho dať do obalu ako na obleky a takým spôsobom si dávať pozor na ten konkrétny dres. Ak ste sa dostali až na koniec videa, teším sa, zanechajte samozrejme koment, je veľmi dôležité, aby ste sa pýtali, ja vám budem rád odpovedať na akúkoľvek otázku, nebojte sa položiť, ja to poviem, že možno aj hlúpu otázku, lebo možno vaša hlúpa otázka pomôže niekomu inému a každá otázka niekam niekoho niečo posunie. Čiže ja by som strašne rád bol, budem na to apelovať, aby nás bolo tých zberateľov viac, aby sme si tie informácie zdieľali, lebo čím viac informácií, tým viac informácií budeme vedieť, budeme si navzájom vedieť pomáhať a to je veľmi prospešné pre komunitu. Držte sa, ďakujem veľmi pekne za toto sledovanie tohto videa. Nemusíte dať, skôr dajte tie otázky do komentáru na YouTube. Ahojte, díky, čaute.